Tak dobrý deň, dámy a páni. Ja vás vítam na dnešnej prednáške. Ďakujem, že ste prišli. Ešte predtým, ako začneme, tak čisto len taká organizačná vec, že ak by ste počas prednášky mali nejaké otázky, tak taký najlepší spôsob, čo sme vymysleli, je, že kliknite na ten štvorec, ako keby v pravom dolnom rohu, a tých 9 bodiek, čo tam je. A v ňom, keď kliknete, tak je tam taká ikonka s otáznikom, že Q&A. A cez to v podstate vás poprosím pridávať nejaké otázky, môžete tam za ne aj hlasovať. Je to asi taký najlepší spôsob, ako si vieme potom učiť aj to poradie a aj vlastne každého zodpovedať. Takže toto taký čisto organizačný podtým na začiatku. A teraz by sme už rovno prešli k tomu, čo máme dneska v pláne. Ja by som vám veľmi rád ukázal, že čo sa v AI zmenilo len za jeden posledný rok. Takisto vám chcem ukázať, že ako sa dá z nejakého jedného predplatného AI nástroja vyťažiť maximum. Porozprávam vám o tom, že ako vidím vibe coding a jeho limity. No a na záver si pozrieme na to, že či sa mi podarila nejaká výzva, ktorú som si dal 10. októbra, že si postavím nejaké MVPčko SaaS produktu. Takže máme celkom bohatý program. Nemám rád vatu, takže poďme rovno k tomu, čo vám chcem povedať. Na úvod sa predstavím. Moje meno je Matúš Marko. Cez deň pracujem ako AI konzultant vo firme Transformio. No a takým mojim hobbym aj mimo tejto mojej AI práce je to, že ma zaujíma kódovanie s pomocou AI. Tu treba ešte povedať to, že tá moja cesta k tomu nebola taká, že som nejaký vyštudovaný programátor. Ja som celý život v podstate robil weby a webové aplikácie, ale vždy ako ten, kto zadáva špecifikácie programátorom, prípadne testuje tie aplikácie, ale nikdy som priamo okrem nejakých základných HTML, CSS znalostí neprogramoval. Takže o to je táto cesta a tie ukážky, čo vám budem ukazovať, možno zaujímavejšia, pretože ja vlastne nemám ani nejak inú možnosť, ako z toho AI sa na ňu spoľahnúť vlastne v tom, čo ona nakoduje. Ja maximálne môžem použiť tie ostatné nejaké programátorské know-how, ktoré som nadobudol. Takže toto majte na zreteli, keď budeme sa baviť potom už hlbšie niektorých veciach. Dobre, tak poďme teda pretočiť tie hodiny o nejaký povestný jeden rok naspäť. Približne v septembri 2024 som urobil také v podstate veľké rozhodnutie a to, že som si zrušil predplatné ChatGPT. V tom čase v podstate bola tá najväčšia ako keby vášeň medzi ľuďmi, čo sledujú AI, že ktorý model je lepší. No a ja som v podstate prišiel na to, že ten Claude mi vyhovuje viac. Z môjho pohľadu vedel robiť nejak kreatívnejšie texty, takisto má lepšie možno usporiadané tie projekty, ChatGPT už vtedy má trošku nejaký chaos v nastaveniach a podobne. Vyhovovala mi jeho personalita, takže toto bolo rozhodnutie, čo som urobil a pozrieme sa na to, že kam ma vlastne celý tento nejaký spád udalosti doviedol. Takže pred rokom sme neriešili ešte žiadne nástroje, žiadny vibe coding, v podstate sme len možno kreovali nejaké texty a generovali si aj keď aj nejaký kód, tak cez nejaký copy-paste a to bol vrchol vlastne high-tech toho, čo bolo možné. No a potom prišla jedna zásadná vec, no a to bolo vlastne uvedenie Model Context Protocol od Anthropicu, ktorý práve to je firma, ktorá stojí za tým modelom Claude. A v podstate toto mi tak otvorilo oči, že kde tá budúcnosť asi smeruje. Ja vám to teraz môžem ukázať na takejto nejakej ukážke, že tuto vľavo mám svojho vlastne Clauda a tuto vpravo je nejaký Obsidian, čo je vlastne len nejaký správca dokumentov v Markdowne. A jeden z prvých NCP serverov, ktorý som si nainštaloval, bol file system, ktorý v podstate by mal umožňovať, že ak napíšem nejaké zadanie tomu Claudovi a poviem mu, že napríklad, že nech mi napíše krátku básničku v tomto súbore, tak by to mal urobiť. Takže
takto nejak jeden večer som si vyskúšal niečo podobné, ako vlastne vidíte teraz. A zadal som mu úlohu, že nech mi napíše bez toho, aby som mal ruky na klávesnici a bum, že stalo sa niečo, čo pre mňa bol taký v podstate, že teda moment, ako keď sa zjavil ten pilón tým opiciam niekde vo vesmírnej Odiseji. Uvedomil som si, že v tejto chvíli už tie AI asistenti nie sú viazaní len na to, že čo vám vyprodukujú v rámci tohto rozhrania, ale nám umožňujú sa prepojiť aj s v podstate nejakým externým svetom, napríklad aj takto nejak generovať text a bez toho, v nejakom súbore, bez toho, aby som ja niečo vlastne urobil. Čiže môžem mu dať napríklad úlohu, že nech to preloží do slovenčiny a v podstate uvidíme, jak si s tým poradí, lebo jedna vec, čo tie modely sa za ten jeden rok veľmi posunuli dopredu, tak trošku im upadla práve tá znalosť slovenčiny, čo bolo možno niečo, kvôli čomu som si pôvodne aj toho Clauda vybral, ale ešte stále sa dá Claudovi vybrať ten model 3 sedmičky. To znamená, že aj ten ja občas, keď chcem nejakým spôsobom mať lepšiu slovenčinu, tak ho použijem. Čiže to je možno taký tip pre vás. No ale vidíte, že ako pekne to funguje. No a keď si domyslíte tie dôsledky, tak vlastne keď vie zmeniť niečo v nejakom súbore, tak vie urobiť aj zmenu v nejakom kóde a vlastne týmto spôsobom sa otvára scéna strašne veľa veciam. Čiže ja teraz možno len skôr ako prejdeme k tým ďalším veciam, ktoré to otváram a možno poviem, že čo sa mne osobne z tých MCP serverov v podstate nejakým spôsobom hodilo, ktoré doteraz po tom roku používam a ktoré až tak vlastne pokusy moc mi nevyšli. Čiže ak si pozriete na moje MCP servery, tak vlastne ľudia ich aj vnímajú, že ten MCP server je niečo, čo vám umožní prepájať aplikácie, vlastne si pozerať nejaké dáta. To je niečo, čo využívam aj teraz, napríklad v tejto konverzácii vám ukážem, že som sa pomocou MCP servera napojil na nejaký môj projekt alebo dáta, ktoré mám v Supabase, čo je vlastne nejaká cloudová databáza. No a poprosil som ho, nech mi vytvorí nejakú vizualizáciu vlastne tých dát. Čiže toto je niečo, čo je zaujímavé a určite to bude zaujímavé aj pre veľa firiem, aj takýchto nejakých aplikácií. Jedno, že o čom tie dáta teraz sú. Dôležité je to, že ja viem použiť nejaký teda MCP server, ktorý sa napojí, autentifikuje si mňa ako užívateľa a vie tie dáta v podstate takto pekne vybrať a napríklad vizualizovať. To, čo ale veľa ľudí nevie, je, že tie MCP servery umožňujú nakodovať nielen prepojenie medzi aplikáciami, ale aj vlastne čokoľvek, čo viete naprogramovať. Čiže ja tu mám napríklad nejaký MCP server, ktorý mi vie stiahnuť prepis YouTube videa, alebo vie mi vyhľadávať na webe alebo stiahnuť nejakú web stránku v podobe Markdownu, tiež niekde do nejakej zložky v tomto Obsidiane a ja s tým viem už potom pracovať. Čiže tie MCP servery, ktoré sa mne osvedčili a okrem nejakého kódovania, ktoré dennodenne používam, sú práve takéto, ktoré kódujú nejakú funkcionalitu. Mimochodom je celkom úsmevné, že túto vec, čo som vám ukázal, ktorú som si ja skúšal niekedy v novembri 2024, doteraz tak ľahko neurobíte ani z ChatGPT, lebo on podporuje aj to už len pár mesiacov, len tie MCP servery, ktoré nie sú lokálne, ale musíte si v podstate pripojiť cez nejaký konektor a tak ďalej. Takže toľko asi MCP serverom. A ja som už totižto vyskúšal rôzne veci, že skúsil som si urobiť, aby mi normálne cez nejaký RAG sa zaindexovala celá naša nejaká knowledge base a v podstate som mal v dispozícii všetky tie dáta cez chat, ale zistil som, že na tie množstva dát, ktoré my vo firme a myslím malá firma používame, je oveľa jednoduchšie si ten dokument proste nájsť a skopírovať a pracovať s ním, ako mať nejaké robustné riešenie. Takže aj toto sú niektoré veci, ktoré na začiatku vyzerali, že všetko ako keby chceme mať integrované v jednom nástroji, ale v skutočnosti je niekedy lepšie mať niečo v podstate špecializované. Takým príkladom
napríklad môže byť generovanie obrázkov, že tiež není problém si cez MCP server si nejaký obrazok nechať vygenerovať priamo v čete, ale keď máte takýto nejaký špecializovaný nástroj, ako je napríklad Replicate, tak v podstate ja si tam môžem zadať, čo mi má urobiť, počkám pár sekúnd a mám hotový obrázok, ktorý si môžem potom stiahnuť a pracovať s ním. A je to oveľa rýchlejšie a pohodlnejšie, lebo si tu mením všetky jeho parametre, ako kebyže s tým pracujem v čete. Čiže tá vízia toho, že ten chat bude ako keby rozhranie na úplne všetko, tak niekde to význam má a niekde ten význam možno riešia lepšie nejaké špecializované aplikácie. Čiže aj toto je taký celkom dobrý v podstate pohľad na to, že ako už trošku vytriezvováme postupne, ako tu AI používame dennodenne. To, čo sa mi ešte vlastne osvedčilo pri práce s MCP servermi, je, že niekedy sa ten MCP server alebo ten asistent, ten model nesprával úplne dobre, neplnil tie pokyny, tak vlastne to, čo sa mi osvedčilo, že ak ste v takej situácii, tak existuje niečo, čo sa volá, že system prompt vo vašich všeobecných nastaveniach. Toto je môj system prompt pre Claude. No a v ňom niekde úplne dole mám aj nejaké špeciálne poznámky o tom, že ako má používať niektoré MCP nástroje. Čiže ak mi niečo nevedel v podstate používať správne, stačí mu to zadať cez tento systémový prompt a potom už poslúcha ako dobre vycvičený agent a všetko funguje, ako má byť. Čiže aj toto môžete brať ako taký typ, že ako s takýmito nástrojmi, ktoré veľa ľudí zatiaľ ešte až tak nepoužíva, ale myslím si, že čoraz viac bude, lebo sa o tom bude robiť čoraz väčšia osveta, tak aby ste vedeli, že ako si môžete to nejaké nesprávanie, alebo keď vám ten nástroj nerobí, čo má, upraviť, v podstate, aby to fungovalo. Dobre. Takže toto asi je tá kapitola veľmi dôležitá MCP serverov a o tomto som vám už všetko porozprával. No a poďme sa teda pozrieť, že čo to vlastne umožnilo, lebo bol to ten obrovský skok medzi tým aj asistentom alebo modelom, ktorý bol len sám natrénovaný na svojich dátach a mohol generovať nejaké výstupy. Pomocou tohto MCP protokolu zrazu dostal schopnosť sa napájať na iné systémy alebo používať nástroje. No a z tohto už šikovní programátori vlastne si rýchlo domysleli, že na čo to môžu použiť. No a takto napríklad vznikol aj white coding, ktorý mimochodom neviem, či viete, že ten pojem vymyslel Slovák Andrej Karpaty, Slovák. Kebyže máte možnosť mi tu zakričať, tak možno niektorí z vás by určite zakričali, že on úplne Slovák nie je. Takže som to pre istotu na ďalšom slajde opravil, takže je to, jeho rodičia emigrovali. Bolo by dáme vedieť, čo by z Andreja sa stalo, keby zostal na Slovensku, tak neviem, možno by to dotiahlo na nejakého asistenta, profesora na ekonomickej univerzite alebo niečo podobné. Ťažko povedať, ale takže takto sa nejakým spôsobom v tom svete a v tej Amerike, kde robil aj Elona Muska, v podstate zapísal do histórie tým, že vymyslel ten pojem byte coding. No a čo to vlastne je? Je to vlastne kódovanie keby s pomocou umelej inteligencie, kde vy jej zadávate, že čo vy chcete spraviť a akú aplikáciu, alebo vlastne čokoľvek, čo ona vie kódom zmeniť. No a následne vlastne tá AI vygeneruje ten kód a vy už potom len testujete, či tá aplikácia zodpovedá tomu, čo vy chcete, alebo nie. Čiže vzniklo tu veľmi veľa potom špecializovaných nástrojov, ktorí vlastne už boli špecializované na to, aby takúto tvorbu aplikácií vlastne podporovali. Také najznámejšie vlastne boli medzi prvými, ktoré vznikli, bol Cursor a Windsurf. No a pre tých ľudí, čo náhodou nevedia, tak vlastne takto nejak vyzerá, toto je Windsurf, ale vlastne je to podobné, pretože všetky tieto editory sú založené na jednom editore VS Code. Tuto vpravo máte nejakú možnosť vlastne tomu AI agentovi písať, čo má zmeniť v kóde. Tuto vidíte ten váš samotný kód, no a tu vidíte buď súbory, a to má otvorenú nejakú git históriu nejakého projektu, ale pochopiť vlastne, ako sa s týmto pracuje, je už trošku na dlhšie, takže možno vám ponúknem aj závere
také nejaké školenie, pretože niektoré veci sa nedajú vysvetliť za 5 minút ani za hodinu a treba si ich vyskúšať, ale to už trošku možno predbieham. Takže toto len pre predstavu, že keď sa tu rozprávame o tom búme týchto vlastne nástrojov, len s tým, že tá moja cesta bolo to, že ja som ich skôr využíval iba na tieto ako keby gity, čo je vlastne ako keby, že si to ukladám ten svoj kódový projekt v takých nejakých rôznych verziách, ktoré v prípade problému si viem obnoviť. No a používam terminál prípadne na niektoré v podstate príkazy, aby som mohol spustiť nejaký ten lokálny developerský server a podobne. Čiže ostatné veci som kodoval priamo v tomto Claudeovi, pretože existuje ešte taký MCP server, ktorý sa volá že terminál, ktorý vlastne má prístup k tomu príkazovému riadku. No a keď skombinujete ten MCP server file system s tým terminálom, tak vlastne dostanete také IDčko, ten editor aj tu a môžete v podstate bez problémov len tým, že dávate tie cesty k súborom povedať, že čo má zmeniť v ktorom súbore a dá sa s tým bez problémov programovať. Takže pre mňa to bolo také pohodlnejšie a len keď som mal nejaké voľné kredity, tak som používal to aj asistenta v tom kurzore. Ale malo to aj akože svoje výhody, čiže závislo od toho projektu. Keď som potreboval editovať dlhšie súbory, tak som musel prejsť sem, pretože Claude má obmedzenie, že najdlhšie môže bežať nejaký proces 60 sekúnd v tej pro verzii, ktorú som mal zaplatenú a to bolo niekedy obmedzujúce. Takže toto bol teda výrazný milník v tom, že ako sa tie AI nástroje špeciálne na kodovanie vlastne vyvinuli a posúvali ďalej. No a poďme sa teda pozrieť na to, že ako sa vyvinula tá nejaká metateória o tom, že ako efektívne tieto nástroje používať a vlastne kodovať. No ja sa na to pozerám osobne takto, že tá AI je ako taký lev, ktorý má obrovskú silu urobiť vlastne čokoľvek. A na to, aby ste ho vy dostali tam, kam chcete, tak ho potrebujete dať jednak do poriadne pevnej klietky a potrebujete mať ešte takisto aj veľmi dobrý bič, ktorým ho viete usmerniť, že ktorým smerom ísť. No, tá klietka to je vlastne dokumentácia. Ja mám nejaký systém, že si vytváram v podstate nejaký súbor, kde mi sa ukáže taký súčasný stav projektu, plus nechcem, ak sme vyriešili nejaký problém, aby sa ten problém znovu opakoval a zapisujem si tie naše lekcie, že čo sa podarilo, či čo treba robiť a čo naopak netreba robiť do takéhoto nejakého ďalšieho súboru. Tých súborov môže byť viac ešte podľa potreby, ak chcem mať nejaký konzistentný dizajn alebo nejaké architektonické vzory, tak sú tu nejaké ďalšie v podstate dokumenty, ktoré mi potom umožňujú, aby tá AI, keď aj napríklad jej skončí nejaká session, aby si mohla znovu načítať ten kontext, vedela, že na akom projekte robí a mohla pokračovať v podstate v tom vývoji. Čiže toto je veľmi dôležité, tú dokumentáciu udržovať aktuálnu. No a ten bič, ktorým vlastne usmerňuje, respektíve hovorí, čo môže, čo má, a čo nemá robiť, to sú nejaké pravidlá, v podstate, ktoré si viete tej AI nastaviť, či už v nejakom vlastnom ako keby projekte, alebo v prípade kurzora sú to nejaké globálne a lokálne pravidlá. No a treba postupovať malý krok za krokom, vždy všetko dokumentovať a potom sa vám nebude stávať to, že sa budete musieť tej git histórii nejak vracať a pekne vám ten projekt bude postupovať. Celé je to ako keby taká nejaká veda, ktorú najlepšie je si ako keby vyskúšať na vlastnej koži krok za krokom, ako to vlastne celé funguje. K tomu opäť týzujem nejakú ponuku nejakého kurzu, kde si vieme tieto veci prejsť potom ako keby hands-on, ako sa hovorí, a viete to dostať vlastne do krvi, že ako takýto systém funguje. Ale toto sú také základné pravidlá, ktoré keď dodržíte, tak sa dostanete oveľa ďalej ako pri takom nejakom spontánnom white codingu. Dobre, tak poďme sa teda pozrieť tomu, že čo teda z toho AI sa dá vytvoriť a za chvíľu vám ukážem, čo som aj nejakú malú ukážku toho, čo som aj ja vlastne vytvoril. Tak také najrýchlejšie veci sú nejaké užitočné skripty, ktoré v podstate vám môžu automatizovať nejaké činnosti na
na počítači, ja neviem, ja som si urobil nejaký odstraňovač meta údajov z obrázkov, alebo proste vždy, čo som potreboval. A môžem vám to ukázať aj na... Počkajte, teraz to spustíme takto. Toto je môj terminál a rovno vám ukážem nejakú takú skratku, keď napíšem Twitter, tak sa mi spustí celý nejaký ako keby Python projekt, ktorý keď si otvorím potom v browseri, tak vlastne vyzerá asi nasledovne, že je to, toto je urobené v Pythone a je to ako keby nejaký harvester v podstate tweetov z Twitteru, alebo X, ako teraz sa to volá. No a mne to umožňuje si, lebo ten problém, čo som riešil, bolo to, že som chcel si ako keby četovať so všetkými tweetami nejakého autora, plus si urobiť taký nejaký obraz o tom, že ktoré sú tie jeho tweety najúspešnejšie, od čoho tá úspešnosť závisí, že tuto mám nejaký graf, že aký je dlhý ten post a vlastne, že aký je vlastne populárny, koľko dostal lajkov a podobne. A keď na to kliknem, tak sa mi rovno ten tweet vlastne otvorí a takto si ja môžem vlastne aj podľa týchto kritérií čítať vlastne už konkrétne, mám tu nejakú analýzu. Čiže toto je taký nejaký len príklad toho, že niečo môžete urobiť pomerne rýchlo. Toto som mal robené možno za 2-3 hodinky aj s nejakým doľaďovaním a hraním sa. A plní vám to takúto nejakú užitočnú funkciu. Čiže ten vibe coding v podstate ľuďom, ktorí vedia, čo potrebujú, ale doteraz mali problém s programovaním, tak im ako keby rozväzuje ruky a máte možnosť takéto veci bez problémov si urobiť. Tak teda dodržíte tú nejakú metodológiu a viete používať tie nástroje a tie základné programátorské techniky, ktoré som spomínal. No, samozrejme, okrem takýchto nejakých jednoduchých vecí si môžete robiť akékoľvek nejaké web stránky, či už statické, dynamické. No a mňa zaujímalo, že či, a to bolo niekedy na jar ešte, že či sa dá urobiť aj nejaká naozaj že plnohodnotná aplikácia, že ja človek, ktorý síce pozná tie programátorské a testovacie a špecifikačné postupy, ale nerozumie tomu samotnému kódu, že či dokážem spraviť aj ja nejakú aplikáciu, ktorá bude na niečo užitočná. No a tou aplikáciou, teraz vám môžem ukázať, ktorú som si vybral, a nevybral som si ju náhodne, pretože to bol taký môj v podstate, dá sa povedať, že klient, alebo nejaký starší partner obchodný. No a oni mali taký problém, že majú nejaké CMS-ko, ktoré CRM-ko asi skôr, ktoré sa volá Pipedrive a v ňom sa im zbierajú dopyty. Z tých dopytov chodí veľmi veľa a potrebujú ich ako keby oni rozhodiť medzi nejakých montážnych partnerov, ktorí ich potom zrealizujú. No a doteraz to robili tak, že to mali nejaký Excel a tam si to zapisovali a preposielali tie dopyty e-mailom a bol v tom celkom veľký ako keby šalát, ak si viete predstaviť. No, tak ja som sa rozhodol, že robím aplikáciu, kde teraz som sa prihlásil do testovacieho konta. Toto nie je reálne, lebo nechcem ukazovať nejaké reálne dáta, ale vlastne do ňoho sa ten montážny partner prihlási, pozrie si detaily toho dopytu, ktorý sa mu tam automaticky cez nejaký Chrome, vždycky, keď sa hneď pridá, tak do toho Pipedrive, tak sa zosynchronizuje s touto databázou, on ho tam okamžite vidí, dostane e-mailovú notifikáciu, že mu prišiel nový dopyt a môže si ho správovať. No a keď sa ten dopyt nejakým spôsobom, môže ho tam označiť, či sa zrealizuje alebo nezrealizuje, aký je dôvod toho a tak ďalej. No a tá krása toho je to, že keď on jednu z týchto akcií vyberie, tak sa potom ten výsledok naspäť dosynchronizuje do toho Pipedrive a presunie sa to do iného štádia, kde sa to už potom môže nejak riešiť. Čiže ušetrilo to, potom si tu môžeme pozrieť nejaký profil, že ako je efektívny. No a aby som to teda skrátil, tak tá aplikácia je veľmi úspešná, používa sa doteraz a nie je to len teda taká nejaká live-kodovaná aplikácia pre účely jedného človeka,
ale tuto reálne v podstate nielen šetrí výrazný čas, ale aj zarába peniaze vlastne všetkým, pretože dokonca aj nie, lebo ja z každého takto zrealizovaného dopytu mám potom nejakú menšiu províziu. Takže toto bol taký pre mňa celkom veľký míľnik toho, že čo dokáže človek, ktorý síce nepozná kód, ale všetko ostatné s tým vie pracovať a vie si to aj pomôcť, v podstate urobiť. Čiže keď som to napísal v podstate o tom na LinkedIne, tak to malo takú celkom rozporúplnú reakciu, nazvime to tak, lebo som tam niečo napísal v tomto zmysle, že White Coder potrebuje vedieť všetko, čo programátor okrem kódovania, na čo sa samozrejme chytili samotní programátori, ktorí povedali, že nie je možné, aby sa len pomocou AI dala urobiť aplikácia, ktorá by bola zrelá do produkcie a jednoducho by fungovala. No, čiže inými slovami mi povedali, že to, čo som práve urobil, nie je možné. No, takže toto bol taký môj, ako keby, že môžem s nimi skromne nesúhlasiť vlastne po tejto mojej skúsenosti, ale je vždy dôležité vedieť, že kde tá hranica je a vedieť to ako keby podporiť na nejakom konkrétnom projekte. Že ten projekt, čo som ukázal, bol inak robený v Next.js, databáza bola MongoDB a v podstate celé to bolo v TypeScript v jazyku, ktorom som nerozumel, ale napriek tomu doteraz funguje bez problémov, mám závesenú na Verceli, monitorujem mi cez Sentry.io a doteraz tam nie sú nejaké vlastne žiadne chyby, ktoré ani nám nikto nehackol zatiaľ, takže zdá sa, že aj tento ako keby AI postup vie vyprodukovať nejakú reálnu hodnotu. No a je tu taká nejaká malá poznámka, že ak budem človek dostatočne venovať tomu white kodovaniu, tak sa aj trochu naučí kodovať, aj keď popravde mňa skôr zaujíma, že či tá aplikácia funguje funkčne, či fungujú nejaké integračné testy, ktoré si tam urobím a či je klient spokojný a ten kód je pre mňa v podstate skoro až nepodstatný. No, za čo by mi určite trhali uši nejakí skutoční programátori, ale to si tú diskusiu potom možno necháme niekde mimo na pive. Dobre, takže poďme sa teda posunúť ďalej v rámci toho ako keby točiaceho sa kola času. Pretože potom prišla nejaká ďalšia revolúcia, ja som to ešte nevedel, ako prišiel Claude Code, to je vlastne, ja vám to ukážem, čo to je. Claude Code je, toto zatvoríme, vyčistíme a ja si ho púšťam cez skratku, viem si ho púšťať aj cez skratku C, ale púšťam ho väčšinou cez CC, čo znamená, že sa mi spustí v tzv. Danger móde, to znamená, že ako keby ide ten svoj YOLO mode a nepýta sa ma v podstate na nič, len pracuje. No a jednoducho je to kodovací nástroj, ktorý žije v príkazovom riadku. A tým pádom, že jeho GUI je takýmto spôsobom obmedzené, tak jeho možnosti, aj to, že ako rýchlo sa vyvíja, sú veľmi široké. No a takže bola to pre mňa taká nová vec, ktorú som, priznám sa, že na začiatku aj trochu ako keby odmietal, ešte na začiatku bol veľmi drahý, pretože bolo treba platiť čisto len cez API a keď som si to vyhodnotil s tým, čo mi dáva bežný Claude, a respektíve tieto nástroje, tak sa to neoplatilo. Len to, čo urobili o pár mesiacov vlastne neskôr po jeho spustení, bolo to, že umožnili, že si ho môžete prepojiť s vašim Claude ako keby predplatným, ktoré máte. A tým pádom to otvorilo cestu veľa ľuďom, ktorí ako jasne mali toho Clauda predplateného a mohli si s tým vlastne experimentovať. No a poďme sa teda pozrieť, že aké rôzne experimenty sa s tým dajú robiť ešte navyše k tomu white kodovaniu. Ešte možno ako keby poviem ako keby tak sumárne, že čo z toho v rámci toho kódu ja používam, tak sú to nejaké tzv. Slash commands. Nie je to nič iné ako to, že keď tu napíšem, možno maximalizovať, napíšem lomítko a viem si definovať ako keby nejaké príkazy. Ja tu mám urobené nejaké vlastné príkazy, ktoré mi práve tú dokumentáciu nejakým spôsobom vedia vytvoriť alebo updateujú a podobne. Čiže toto je niečo, čo používam pomerne často
Ďalšou vecou, ktorú bola na pohľad veľmi zaujímavá a nakoniec sa ukázala kontroverzná, sú tzv. Subagenti, ktorí si môžete ako keby zavolať. Tá moja prvá predstava bola, že si ich tam bude môcť paralelne nechať niečo robiť. Ukázalo sa, že to tak nie, že keď si zavoláte subagenta, tak on musíte vlastne čakať, kým on všetko urobí. Tá výhoda toho subagenta je, že má oddelený kontext od tej vašej hlavnej konverzácie, čiže ak mu dáte nejakú úlohu, že ja neviem čo, zintegrujem, urobí bezpečnostný audit napríklad mojej aplikácie, tak viete mu dať pokyny, že podľa ktorých to má robiť. Viete mu dať aj nástroje, že povedzme má iné MCP servery dispozícii ako váš bežný agent. A on to urobí ako keby v inom okne, kde má samostatný kontext a keď urobí ten výsledok, tak ho len pošle tomu agentovi a on si nejakým spôsobom šetrí ten kontextové okno svojej hlavnej konverzácie. No, aby som to vlastne skrátil, tak znie to síce veľmi dobre a možno na takéto nejaké špecializované účely je to aj využiteľné, ale ten oddelený kontext má aj nevýhody a to je to, že vy pokiaľ to nie je takáto špecializovaná úloha a chcete, aby urobil napríklad paralelne nejakú kodovaciu úlohu, tak musíte ten kontext tam nejakým spôsobom poslať. No a to trošku, a tým, že na ňa musíte čakať, tak vlastne pre ten môj use case robiť aplikácie sa to až tak u mňa osobne nechytilo, čiže a zvlášť teraz, keď umožnili to, že ja si viem tie MCP servery vypínať, zapínať jedným príkazom, naživo, bez toho, aby som musel tú aplikáciu v podstate refreshovať. A tým pádom aj to nejaké špecializované využitie nástrojov ako keby padá. Čiže toto je niečo, čo určite stojí za pozornosť, ale teda ja mám k tomu takýto postoj v mojom osobnom workflowe. Ďalšou zaujímavou vecou sú tzv. Hooks, pretože ak vy si napríklad dáte toho kóda na svojom počítači a má prístup cez terminál vlastne všetkým príkazom, tak niektoré z tých príkazov sú veľmi nebezpečné. On vám môže na jeden príkaz v podstate zmazať celý počítač. Takže aby ste sa tomu zabránili, tak je možné nastaviť tzv. Hooks, čo sú vlastne akoby automatické detekcie, že ak sa niečo deje, tak ja zasiahnem a napríklad to zablokujem. Čiže toto je celkom užitočné, ak toho kóda používate, využiť. A mne sa to potom veľmi hodilo, keď som kóda začal využívať na vzdialených serveroch, k čomu sa ešte dostaneme. Takou ďalšou úplne super vecou a typom pre takých pokročilých z vás je to, že keď máte nainštalovanú vlastne túto GitHub Suite, čiže nástroj, ako pristupovať k GitHubu cez ten príkazový riadok, tak vy ho môžete využiť ako super vyhľadávač hotových ako keby vecí. Že ja keď som si robil research, že akých subagentov ľudia robia, tak som mu dal zadanie, že nech ich nájde na GitHube, nech to dosumarizuje, tých stiahnutých subagentov a nech mi pomôže podobných vytvoriť. A bez problémov to urobil, čiže vy si takto, keďže GitHub je najväčší repozitár všetkého open source kódu, tak tam nájdete naozaj, že čokoľvek, čo pre ten váš projekt potrebujete. No a cez kóda sa to vlastne veľmi perfektne ovláda, čiže takisto nepoužívam žiadny MCP server na GitHub, pretože táto GitHub Suite je oveľa efektívnejšia a má vlastne všetky funkcie, ako má ten MCP server na GitHub samotný. Takže toto, ak sa ospravedlňujem, bolo pre niekoho príliš technické, ale možno to bolo zaujímavé pre tých technickejších vás. No a poďme sa teda pozrieť, že na čo iné ešte okrem programovania toho Cloud Coda som teda skúšal využiť. Čiže jednou vecou, čo som už naznačil, bolo to, že som ho začal využívať ako správcu počítačov. Dal som mu napríklad, tu vidíte úlohu, že nech mi vyčistí počítač od nejakých ťažko dostupných cache súborov. Častokrát vidíte reklamy na programy, ktoré vám vyčistia váš Mac alebo váš Windows PC a pýtajú si za to vlastne peniaze. No a ja som mu dal takú podobnú úlohu, že má podobne ako takýto nejaký program ako keby sa správať a nech teda mi dá nejaký report. No a čo tu vidíte, reálny screenshot, ktorý mi napísal, že super, zbavil som ťa nejakých 12 gigabajtov ako keby nejakej cache, alebo dokonca ešte viac. A robil som to tak, že som ti vlastne zachránil tých $90, ktoré by si ináč zaplatil za ten clean Mac a že ten hlavný rozdiel je v tom, že
že oni by ti ukázali nejakú točiacu sa guličku, pokiaľ by to robili. Takže to bolo dokonca aj vtipný a mne to teda prišlo celkom vtipné, ale je to zároveň aj veľmi užitočné. Čiže čokoľvek už teraz potrebujem na počítači urobiť, nejakú keby správcovskú vec, tak stačí mi požiadať plot kóda a on si s tým už poradí. Takže to je taký tiež možno tip pre vás. No a poďme sa teda pozrieť, že kam sa to celé posunulo, lebo to bolo pred začiatkom leta. No a počas leta som mal trochu viac času konečne a jedna z takých vecí, na ktorú som sa chcel pozrieť, bolo aj NM8, čiže ten nejaký automatizačný software. A na to, aby som to nejak efektívne vedel nasadiť a takisto aj bezpečne, tak som prišiel k tomu, že najlepšia alternatíva je to mať na vlastnom serveri. No a tak som si vybral nejaké hotové riešenie, ktoré vlastne ten NM8 tam predinštalovalo. To riešenie sa volá, že Hostinger, možno, že to niektorí z vás poznajú. No a po nejakom týždni alebo tak, už vlastne práce, všetko fungovalo dobre, tak vlastne prišla nejaká notifikácia, že treba ten NM8 aktualizovať na novú verziu. No a ja som vlastne zistil, že tým pádom, že to nemôžem požiadať hosting, teraz ja mám vlastný server, a budem si to musieť nejakým spôsobom robiť sám a to bude vyžadovať presne tie nejaké terminálové príkazy. Takže prvá vec, čo ma napadla, bolo, že či dokážem dať na ten server Cloud Coda. A to sa ukázalo byť pomerne jednoduché, je to len nejaký jeden príkaz. No a následne som mal Cloud Coda na vlastne ten serveri a už podobne ako na tom počítači som ho mohol začať úkolovať, že nech mi začne správať ten server. Nech mi tam urobí nejaký script, ktorý mi bude automaticky ten NM8, alebo automaticky, keď ho ja spustím, keď ja chcem, keď tú aktualizáciu treba. A so všetkým si bez problémov poradiť. Ja ťažko vám to teraz budem ukazovať, lebo celý ten prístup k tomu vlastne serveru vyzerá tak, jak ste videli toho Cloda, že je to len príkazový riadok. Takže si to len môžete domyslieť, že ako to funguje, ale funguje to úplne super. Práve tam je veľmi ešte dôležitejšie, ako na našom počítači si nastaviť tie bezpečnostné hranice toho, čo on tam môže ako správca robiť a nie, práve pomocou tých hooks, pretože tiež vám môže jedným príkazom nejakým spôsobom poškodiť celú tú inštaláciu tam, alebo vlastne zmazať celý server, čiže to sa dá pomocou tých hooks celkom dobre ošetriť. No a taká ďalšia veľmi dobrá vec je to, že ja som potreboval potom na tieto moje whitecodingové projekty, ktorý každý bol možno v nejakom inom technologickom stacku, že jedno bolo Python, druhé bolo Next.js, čo je zase vlastne nejaký nodovský systém a vy toto nezavesíte na nejaký bežný web support hosting. Čiže potreboval som ako keby nájsť hosting pre tieto moje projekty. No a tom sa práve ten Cloud ukázal byť ako super vec a umožnil mi vlastne skopírovať ten už profesionálny setup, ktorý bol na tom hostinge v serveri, na nejaký vlastný 9-eurový server, čo som si kúpil na Herceri a v podstate tam som si nainštaloval znovu Clouda, on mi tam dal rovnaký setup, ako bol ten profesionálne vystavený na tom hostingeri a pomocou nejakého Dockeru a trafiku a tým pádom som vlastne prišiel aj k tomu, že Clouda môžem používať ako nejakého DevOps inžiniera, ktorý mi vie takto nejak nasadiť projekt bez problémov na nejakom serveri, aby tam bezpečne bežal. Takže toto bola tiež veľmi zaujímavá skúsenosť, no a ktorá sa mi neskôr vyšla. A ja už to len teraz zhrniem vlastne, že čo môžete dostať za tých 20 eur, ak si zaplatíte napríklad ako ja toho Clouda, že som robil to rozhodnutie. Čiže jednak môžete dostať toho aj asistenta, ktorého vlastne bežne používate ako ChatGPT. Môžete tam používať lokálne MCP servery v tom Cloudovi. ChatGPT zatiaľ môže len tie, ktoré bežia neustále. Môžete ho využívať ako programovacie prostredie, ako vlastne nejaký editor na editáciu súborov, práve cez MCP servery, file server a terminál. Môžete ho používať ako správcu počítačov, ako admina. Takou zaujímavým pokusom bolo, že vlastne som zistil, že ja toho Clouda na tom serveri môžem použiť aj rovno, ako keby na úpravu toho živého kódu.
bez toho, aby som potom musel posielať a synchronizovať cez GitHub ako keby z jedného počítača lokálneho tam. Čiže na týmto sa určite ježia chodí nejakí developerov, ak nejakí sú, ale pokiaľ ešte len ten projekt vyvíjate a nemá užívateľov, tak by to veľmi zrýchlilo ten development proces. Takže je to tiež taká super skúsenosť. No a jeden z experimentov bolo aj to, že som zistil, že ten ako keby systém, na ktorom ten kód funguje, sa dá dostať do nejakej vlastnej aplikácie a viem si, bez toho, aby som platil za API, v rámci tej aplikácie používať ten môj paušál toho kóda a robiť z neho nejaké AI joby, ktoré potrebujem. Tam, čo som vám ukazoval, to Supabase, tak to bolo práve nakrolované a vyhodnotené práve cez tohto nejakého kóda, cez aplikáciu. Čiže je to také nižšie využitie, ale ak chce človek ušetriť a neplatiť za API a využiť na to svoj paušál, tak to vlastne môžete použiť aj vo vlastnej aplikácii, čo je, myslím, že celkom cool. No dobre, poďme sa teda pozrieť, že teda už leto prešlo, ja už mám vlastný server, mám Cloda všade, kde ho potrebujem, no a že kam som sa posunul vlastne odtedy, že čo robím teraz, že na čom momentálne pracujem, tak momentálne sa venujem tomu, že skúmam, že ako celý ten systém toho vlastne práce s AI urobiť čo najviac efektívne. No, ono to má dve zložky. Že jedna vec je, že ten AI systém potrebuje mať nejaký kontext. To sú tie všetky dokumenty o tom, že, že tento projekt je o tomto, tento problém, ktorý sa tam rieši, je o tomto a o tomto. No a potom tá AI potrebuje dostať prompty, ktoré vlastne povedia, že ako s týmto kontextom pracovať. Čiže toto skrátke, ako keby niečo, čo sa tu neustále točí do kolečka, v každej, nemusí to byť len kodovanie, vlastne čokoľvek, čo aj vy robíte s ChatGPT, alebo keď mu zadávate nejaký prompt, tak mu dávate nejaký kontext v podobe nejaký prompt. Takže poďme sa teda pozrieť trošku na ten kontext, čo to vlastne je, pretože napríklad pri tom kodovaní, ak to človek začne robiť tak naozaj, že vibe, intuitívne, že žiadna analýza, žiadny plán, že v podstate len niečo napíše. Veľkou chybou, čo vidím, že ľudia robia, že zahadzujú prompty, ktoré používajú a ktoré vlastne v skutočnosti vygenerujú ten projekt. A ten kód toho projektu není to hlavné, pretože ten knowledge toho, že ako sa ten kód vygeneroval, je práve v promptoch. Toto ako keby možno ľudia musia v hlave trošku akože otočiť a uvedomiť si význam tých promptov práve z tohto pohľadu. No a ak sa to neurobí, tak vysvetlíme nejaký zlý kód, ktorý treba opravovať, slabá bezpečnosť, nič komplexne neurobíte, pretože ak pridáte nejakú jednu funkcionalitu, tak to sa vám všetkých 10 ostatných môže zrušiť a podobne. Takže tomu vlastne na to, aby tieto problémy sa eliminovali, tak na to vznikla tá celá veda, ktorá sa volá, že context engineering. Čo to je? Je to vlastne o tom, že ako dodať relevantný kontext potrebný na ten ďalší krok, ktorý tá AI musí urobiť. No a s tým kontextom sú rôzne problémy, môže byť chýbajúci, neaktuálny, nedostatočný, zbytočný, príliš veľký. A všetky tieto problémy treba nejakou metodológiou vyriešiť. No a akým spôsobom sa to rieši, by bolo opäť nejaké komplexné a vidím, že čas nám beží, takže si to opäť nechám, že máte šancu sa o tom aj odo mňa dozvedieť viac, ale to si nechám na ten ako keby ponuku na konci tejto prednášky. Poďme sa teda pozrieť sa na tú druhú časť toho prompt problému. To znamená, že tie prompty, ktoré by sme nemali zahádzovať, tak ja osobne mám tieto problémy, že kde ich rýchlo nájdem, že niekedy stará verzia bola lepšia ako predchádzajúca a teraz, kde som ja tú starú verziu dal a prepísal som si ju, takže si musím teraz spomínať, že aká vlastne bola. Alebo si nejaký prompt pamätám, že ho niekde mám, ale neviem, že kde, možno si pamätám len nejaké slovo z neho. A teraz ho chcem rýchlo nájsť a mám problém. No a čo toto rieši? Tak rieši to nejaký prompt management systém. No a mňa napadlo presne 10. októbra, čiže pred 13 dňami, že by som mohol v rámci, ako aj na túto prednášku, urobiť nejakú aplikáciu, ktorá by možno tento problém riešila. A
mal som na to teda tých presne 13 dní, aby som to vlastne stihol, ale neurobil som si to ako keby len také, že jednoduché, že robím projekt, ale myslel som si, že chcem posunúť ten jarný experiment z tej plnohodnotnej aplikácie na naozaj s tým ako keby nejaký mini, akože MVPčko SaaS stránky. SaaS je software service, to znamená, že niečo, čo si môžete sa tam zaregistrovať, využiť ten produkt a zároveň potom aj možno si to nejak upgradenúť, keď dojdete na link a zaplatiť, aby to celé nejakým spôsobom fungovalo. No, to, k čomu som sa dopracoval, tak sa volá, že contextraven.com. Je to niečo, čo si môžete naživo pozrieť aj vlastne na tejto domene contextraven.com. Ja vám to teraz vlastne ukážem, že ako to celé funguje a čo som za tých 13 dní vlastne stihol. Takže ja sa teraz prihlásim, robil som tomu aj to, že aby si to cez local storage pamätalo, že čo ste naposledy používali. Ten Google, tam rovno poviem, že mal by fungovať, ale budú ma ešte musieť overiť, to som zistil, že je to pomerne administratívne náročné, čiže momentálne som v nejakom test móde. Funguje to, ale myslím, že to je obmedzené na to, že koľko tých účtov sa tam vie pripojiť. To len ako, keď to budete skúšať, môžete mi dať úplne potom vedieť nejaký feedback. Ten kontaktný formulár na stránke funguje, takže keď tam čokoľvek nájdete, tak mi kľudne vlastne napíšte. Tak ja sa prihlásim do účtu a keď aj vy si vytvoríte konto, tak vlastne uvidíte niečo takéto. No a ten dizajn je naschvál minimalistický, tiež keď som to ukázal kolegom, tak som dostal takú poznámku, že je to príliš akože jednoduché na ukážku, ale tak vidíte, má to aj dark mode, ale to, čo je podstatné, je to, že si tu vlastne môžete tie prompty dávať do nejakých folderov. V každom tom folderi máte možnosť si tie prompty keby takto ukladať. No a keď kliknem nejaký konkrétny prompt, tak si vlastne zobrazím tú verziu súčasnú, ale viem si ho porovnať aj s verziou, ktorá je predchádzajúca. Keď kliknem na tento div tlačidlo, tak vlastne mi ukáže presne, že čo sa zmenilo. Tým pádom mám vyriešené to, čo som vlastne riešil, že OK, kde nájdem ten prompt, nájdem ho veľmi rýchlo tu, ako nájdem verziu, ktorá fungovala predtým a teraz v podstate mi možno už nefunguje, alebo naopak. A ďalší problém, ktorý to vlastne rieši, že ako nájdem nejaký prompt, keď si pamätám len nejakú frázu, tak mám tu robené vyhľadávanie. To vyhľadávanie funguje v rámci toho, že vám nájde ten prompt, čo obsahuje tú frázu, ale môžete si to pozrieť aj, či to neobsahuje nejaká akože historická verzia toho promptu. A keď tam kliknete, tak vám presne ukáže, že čo sa to tam nachádza a ste v tej verzii, ktorú ste našli. Čiže takto veľmi rýchlo viete v podstate si ten prompt management vyskúšať. Takže vidím, že už nemáme veľa času, tak by som to len skrátil, že kľudne to vyskúšajte a cez tento kontakt mi potom viete dať nejaký message, prípadne keď nájdete nejaký bug, tak kľudne mi to oznámte, ale ja osobne som spokojný s tým, že čo sa mi podarilo. A vlastne pre tých ľudí, čo by možno povedali, že je to také celku jednoduché a ľahké riešenie, tak vlastne mám pre nich takýto nejaký obrázok, aby vlastne si vedeli predstaviť, že to nie je len to, čo som vám teraz ukázal, že ten produkt je len aký vrchovec toho ľadovca a nejaký ten dizajn a obsah. To, čo za tým je, aby takýto nejaký SaaS model fungoval, je to, že tam musí fungovať celá tá registrácia, platby, fakturácia, je to urobené teraz tak, že keď ste plácať DPH, tak vám to automaticky vyráta podľa toho, z akej krajiny ste, celý ten administratívny humbug, využívam na to Stripe text, v podstate musí tam bežať kopec testovania, monitoringu, celý ten nejaký deploy, zálohovanie samozrejme, aby ľudia neprišli o dáta, čiže je to pomerne komplexný projekt a je to niečo, s čím mám potom nejaké ďalšie vlastne plány, to aj reálne potom urobiť. Jeden z takých hlavných vecí je, že chcem urobiť MCP server. Ja nemám rád to kopírovanie, čiže tak, ako som vám ukázal na začiatku, tak MCP server, čo vám umožní si priamo tie prompty cez AI tu vytvárať alebo si ich čítať.
No a ďalšia vec, čo chcem urobiť, že aby to neslúžilo len pre osobne, ale aj pre tými, aby si tu firmy mohli tie prompty zapisovať a potom ich aj ako keby zdieľať s tým nejakým svojim oddelením alebo celou firmou a podobne. Čiže takému niečomu to smeruje. Dobre, takže toto bolo skrátka o tej mojej výzve a o tom, že ako sa podarila. Takže prípadne mi potom dajte nejaký feedback alebo máte nejaké otázky. Ja len poviem, že celé som to robil v nejakom tomto frameworku, nejaký Svelte kit asi po správnosti, a ten backend je urobený v Go. Moje kritérium bolo, aby to bolo čo najrýchlejšie, takže keď si to testujete, tak snad vám to bude rýchlo fičať. Vyvíjam to cez Docker, takisto sa mi osvedčilo tie veci, ktoré urobí AI, tak ešte skontrolovať cez takúto ďalšiu AI. Niektoré jej nápady boli akože celkom hodnotné, aj tá AI to vždy veľmi ohodnotila, čiže aby bol ten kód ešte kvalitnejší, tak používam aj takéto rozšírenie. Monitorujem si chyby cez Sentry vlastne a to by malo byť tiež funkčné. No a keďže sa blížime k záveru, tak v podstate chcem dať taký nejaký big picture k tomu, že čo nám to vlastne hovorí celá táto moja cesta, že človek dokáže už aj teraz, keď pozná tie základné programátorské postupy, je ochotný sa ich učiť a pozná nejakú metodológiu, že ako s tým AI nástrojom pracovať, urobiť nejakú, neviem, že hneď takúto komplexnú, ale jednoducho pre vás užitočnú aplikáciu. No a ak teda aj vy možno patríte ľuďom, ktorí by tohto zaujímalo, tak mám pre vás takúto ponuku, že ak si dáte vibe.coding transformia.ai, tak ponúkam taký exkluzívny ako keby workshop celodenný, kde sa môžete, jednoducho budeme prakticky pracovať a prejdeme si celý tento postup, ktorý som vám ukázal, v podstate krok po kroku v logických sekvenciách, aby ste to vlastne od tých jednoduchých vecí vlastnými prstami, ako keby si vyskúšali, získali tie skúsenosti na to takéto aplikácie vytvárať. Mám tu urobenú to, že som si uvedomil, že veľa týchto úvodných vecí bude nezaujímavých pre ľudí, ktorí už programne majú nejaké skúsenosti alebo s tým vibekodovaním a už vedia, ako pracovať s tým Gitom a s tými základnými nástrojmi, používajú kód a podobne. Čiže pre nich tu mám potom ponuku pre pokročilých. Vy si potom môžete vybrať akože dátum kurzu, ktorý vám vyhovuje. Tento rok budem robiť len 2 kurzy, takže je to na vás, tá kapacita je obmedzená, bude to celodenné, bude sa to nachádzať v Transformiu našej zasadačke, budete tam mať postarané aj občerstvenie, čiže len si treba doniesť nejaký vlastný laptop a chuť sa naučiť robiť aplikácie týmto spôsobom a tak, aby boli funkčné, bezpečné a aby jednoducho splnili tú vašu víziu, ktorú vy pre tú aplikáciu máte. Takže ešte raz pripomeniem tú web stránku vibe.coding.transformia.ai. Kľudne sa tam poobzerajte a možno sa niektorým z vás tam hádam aj uvidím. A teraz ešte by som na záver dal tomu také nejaké zhrnutie, že ako sa pozerám na tú budúcnosť tejto celej AI. Takže toto je taký známy hype, vlastne graf z toho, že ako ľudia vnímajú nejakú technológiu, že najprv je tu nejaký strašný hype, potom ľudia sú sklamaní a potom sa hľadajú nejaké reálne ako keby riešenia, kde tá technológia je skutočne užitočná. No, ja som dal, že sme tu, teda to osobne asi ja som, že už vidím tie čerpajúce sa konkrétne riešenia AI, ale veľa ľudí bude asi niekde v takomto okruhu, že ešte niektorí bežia na tom hype, niektorí sú možno z toho aktuálne sklamaní, ale verte mi, aj na tých príkladoch, čo som vám ukázal, tá AI je aj hype, aj sklamanie v niektorých veciach, ale sú tu niektoré reálne v podstate use casey a takisto aj spôsoby, ako s tou AI pracovať, kde s nej napríklad to, čo som urobil ja, to Sasko, keďže som sa na niečo také pokúšal aj ešte predtým, ako tu bola AI, a trvalo nám to mesiace a tu sme sa ani dostali k tomu, aby sme tam zapracovali to platenie, ktoré som ja tu teraz v podstate si dal, tak tu vidíte ten obrovský ako keby multiplikátor, čo jednému človeku v podstate umožní tá AI vlastne spraviť aj ako ho vie vedomosti ako keby katapultovať dopredu. Takže ja si myslím, že je to aj hype, aj sklamanie, ale zároveň sa
sú tu úplne super use casey, ktorým sa oplatí mať pozornosť, pretože tá budúcnosť v podstate pôjde týmto smerom. No a ako tá budúcnosť bude vyzerať, no z môjho pohľadu vždy bude v strede nejaký LLM-ko, model, ktorý sa bude zlepšovať, ale ten model bude potrebovať nejaký dobrý context management systém, čiže nejaké systémové dokumenty, bude používať nejaké nástroje, bude musieť nejaký prompt management systém, teraz dal Claude zase ako keby novú revolúciu od toho MCP nejaké skills, ale o tom možno niekedy inokedy. No a musí tam byť tá dobrá aktualizovaná dokumentácia, bez toho tá LLM-ka bude pracovať s nesprávnym kontextom. No a ak toto ale všetko bude správne a budú tu dobre urobené tie ako keby automatizačné procesy, ktoré toto budú držať aktuálne, tak výsledkom bude dobrý kód, dobré dokumenty, dobrá práca, no a možno sa rád dočkáme aj tých robotov a zlatého veku, ktorý nám všetci títo aj futurologovia sľubujú, takže ja som v tomto optimista a verím, že aj vy ste si v tejto prednášky zobrali niečo užitočné. Ja vám tým pádom ďakujem za pozornosť. Keď tak si ma kľudne pridajte na LinkedIne, kde som asi najaktívnejší. No a teraz sa môžeme pozrieť na vaše otázky vlastne v tej Q&A, ak teda nejaké sú. A ja sa pokúsim ich postupne zodpovedať. Takže idem na to, vidím ich, čítam ich, takže pýta sa Daniel Kováčik, že či bude dispozícia nahrávka, asi nestihnem všetko. Nahrávka nebude, som si teraz uvedomil. A mala byť, ale zabudol som ju zapnúť. Takže z nejakej rýchlosti a všetkých príprav nahrávka nebude, takže môžete asi šíriť len nejakým spôsobom dobré slovo, čo mi je v tejto chvíli asi ľúto, ale asi v tejto chvíli už nič neurobíme. Druhá vec je, že aký máte názor, že povolíme Cloud LLM prístup k zdrojákom. Nie je lepšie mať open source LLM k dispozícii na vlastnom serveri cez API. Je to, ale pozrite sa, keď používate nejakého kurzora, keď používate Claude Code, tak vlastne tiež to ide niekam von. Tie modely sú najlepšie, majú nejaké licencie, ktorými by to nemali. Oni sa všetci na tom učia, aj tak tie dáta anonymizujú. Nemyslím si, že je to lepšia cesta, jedine pokiaľ máte svoje naozaj že nejaké proprietárne kódy, vtedy je najlepšie využiť nejakú architektúru, ako je na Microsoft Azure a podobne, kde vám to vlastne garantujú, že na tých dáta sa nevie nikto učiť a podobne. Čiže, ale ak robíte takéto bežné projekty, kde netreba byť taký strašne security, tak si myslím, že to nie je problém. Dobre, ďalšia otázka. Aký model najčastejšie využívate kurzoru pre white coding? Skúšal som rôzne, ale vždy som prišiel k tomu, že ten Claude, tá aktuálne najvyššia verzia, najlepšia, čiže momentálne 4,5. Celý ten SaaS projekt som urobil v ňom. Dokonca som nerobil ho celý v Claude Code, polku som robil vo Windsurfe, čisto len z Claude 4,5 a tam nezáleží až tak na tom, že aký nástroj používate, ale akú metodológiu a akým spôsobom vlastne. Čiže jednoznačne Claude je pre mňa najlepší. Na veľmi ťažké problémy niekedy zavolám aj GPT-5 High a niekedy mi vie pomôcť, ale našťastie sa mi to stalo veľmi málo kedy. Raz mi síce pomohol s niečím, čím Claude nie, čiže ten GPT-5 High je celkom dobrý model. Dobre. Ďalšia otázka, aký je rozdiel medzi tým, keď to deláte cez Claude a terminál a file system, alebo keď to sa robí samotný Claude Code. Popravde, možno už teraz ten Claude Code robí na pozadí keby viac vecí, ale v tom čase, keď som mal ešte v dispozícii nejaký Windsurf a kurzor, tak som tam nevidel nejaký veľký rozdiel, že pracoval som s tým úplne že porovnateľne. Aj doteraz, kebyže som si nezvykol na to pohodlie Claude Coda, tak vlastne doteraz by som to kľudne robil cez Claude desktopa, ale nebyť tých blbých limitov, ktoré tam vlastne dáva, že tie dlhšie súbory sa nespracujú. Ale ináč tam veľký rozdiel nie je. Môžete si to vyskúšať. Dobre, čiže Milan Ileš, pozdravujem. Ja vádujem čisto iba v Claude, GPT projekt. Všetko si kopírujem z GPT do VS Code. Postupne updateujem knowledge, ale v zásade ostávam kodovaním GPTčku. Vidíš to ako problém? No, vidím to problém, že je to taký ten ešte pred tým rokom, ako keby mód, no, že
prichádzaš veľmi o čas, pretože to copy-paste niečo zaberie a jednoducho strácaš ten flow. Ja som to vďaka tomu, že to vlastne vie písať teraz rovno v tom idečku tie súbory, tak rovno v podstate len mu dám úlohu, on to zapíše, ja kontrolujem a idem ďalej, nepotrebujem sa zdržiavať ničím, čiže je to taký postup z doby kamennej ešte z môjho pohľadu. No. Určite sa to oplatí upgradeovať. Dobre, treba si pozrieť aj novinku od Cloda. Áno, čiže ten Cloud, teraz asi myslíte tú novinku, že je v cloude, to je niečo, čo Codex už dlhšie mal. Ešte som s tým neexperimentoval, ale dostanem sa k tomu, ale zase na to, čo ste videli, to nie je nejak potrebné. Možno potom, ak človek už chce robiť veľa paralelných vecí a nechať si to schvaľovať, tie jednotlivé nejaké komity a podobne, na to možno je dobré. Ale zatiaľ som s tým nepracoval. Ak myslíte toho, čo je v cloude, to je nové len ešte asi nejaký týždeň. Dobre, evidujete spomalenie činnosti kurzorov v večerných hodinách alebo cez víkend? No nie, popravde vôbec. A keď tak vlastne veľa ľudí robí tú chybu, že si dá všetko v jednej konverzácii a čím viac posielate dát tej konverzácii, čím je dlhšia, tak tým on musí dlhšie ako keby spracovať, lebo musí spracovať celý ten kontext, čo tam je. Sú tam nejaké optimalizačné veci, že zabudne niečo, čo bolo hore a aby mal ten kontext manažovateľný. Čiže môjho pohľadu to môže byť aj toto. Ja vždycky, keď dokončím jeden problém, tak v podstate vždy začnem novú konverzáciu tým, že tú poslednú úlohu skončím tým, že updatenem tú dokumentáciu, aby som mal ten aktuálny stav. Nevšimol som si nejaké spomalenie činnosti. Osobne ja. Netvrdím, že to neexistuje. Dobre, čiže bola firemná stránka transferov naklonená pomocou AI modelov, nástrojov. Samotné transferujem asi nie, to je nejaký WordPress, ale táto stránka je nakodovaná vlastne za minulý týždeň, ešte popri tomu sásku, čo som robil. Takže čistý vibe coding, nie je to nič fancy, ale je to funkčné. Takže v podstate to je tá nejaká odpoveď, že táto stránka je čisto na vibe kodovaná. Ale samotné transformy nie. Dobre, je tu ešte nejaká ďalšia otázka? Ak nie je, a ešte má niekto chuť možno diskutovať, tak možno by som moderátora poprosil, že nech odblokuje zvuk a vy, ak tak zdvihnite nejakú ruku, je tam to tlačítko tej ruky a ja kľudne sa ešte pomenujem niekomu, kto sa chce na niečo spýtať a kľudne vlastne nejakým spôsobom môžem odpovedať na vaše otázky. Takže Milan sa hlási prvý, tak kľudne, ak môžeš, tak áno, počujeme ťa, tak nech sa páči, pýtaj sa. Áno, ahoj, ďakujem pekne, Matúš, a aj za odpoveď. A ja sa ešte ťa spýtam, čo sa týka VS kódu samotného, tak on má takisto nejakého asistenta vnútri zabudovaného, hej? Áno, Copilota vlastne. Copilota, presne tak. A ten funguje rovnako ako v tých kurzoroch, alebo to není? Funguje to podobne, len je to riešenie od Microsoftu, ale na začiatku on musel veľa dobiehať, ale teraz už tam pridal aj on tie najlepšie modely, keď si to zaplatíš. Takže nemal by tam byť až taký veľký rozdiel, len je tam rozdiel konfigurácií, mne osobne to prišlo také komplikovanejšie nastaviť tam tie pravidlá, NCP servery a podobne, ako v tých iných nástrojoch. Mám pocit, že tie kurzory, ja osobne používam aj Windsurf, tam mám veľmi výhodné predplatné za $10, čo vlastne mám plnohodnotné predplatné, lebo som bol vlastne jeden z prvých používateľov. No a jednoducho je to viac užívateľsky prívetivé a je to rovnaké ako VS Code. V podstate všetko sú to len klony toho VS Code editora. Takže vlastne, ak už poznáš VS Code, tak budeš vedieť robiť aj s kurzorom, aj s Windsurfom, sú tam minimálne rozdiely. No super, tak ďakujem ti veľmi pekne. No, kada sa stalo. Je tu teda ešte niekto, kto by sa chcel niečo spýtať? Momentálne nevidím, že nikto, takže sme to celkom pekne stihli. Ja vám ešte raz ďakujem za to, že ste prišli. Verím, že vám tá prednáška niečo dala a teda snáď sa s niekým z vás ešte uvidím, či už na školení alebo na nejakom inom podujatí. A keď tak vám prajem ešte príjemný zvyšok štvrtku
Ešte raz ďakujem a dovidenia. Ahoj, díky. Ďakujeme.